Dneska by som chcel spraviť podrobnejšie video o tom serveri alebo o tej obťažnosti, kde hrám. Takže začal by som základným popisom serveru. Volá sa Survivarium PvE Hardcore. Celkom pekný, skromný názov. Hra beží vo verzii 1. Začal som tam hrať zhruba, keď bol nejaký, neviem, 28. alebo 32. deň, niečo medzi tým. Zatiaľ som tam neprežil ani jeden Blood Moon. Dĺžka dňa je 120 minút. Neviem, prečo som si myslel, že iba hodinu, ale potom mi to tak vychádzalo. Sa mi zdalo, že budú dni kratšie, ale v skutočnosti boli dlhšie. Ale inak nastavenia sú také normálne. Toto sa mi na tom páčilo, že vlastne XP multiplayer 100%. Nič navyše, nič menej. Podľa mňa nemá to zmysel nerfovať a vôbec to nemá zmysel ako boostovať, lebo niektorí to teraz boostujú šialene. Keby to bolo v experimentáli, tak dobre. Defaultné nastavenia zombikov, zvierat a potom pohyb zombikov je, že cez deň je normálna chôdza. Feralovia tak pobehujú. Tomu sa trochu čudujem, pretože na serveri obťažnosti Insane by som čakal, že budú pobehovať normálni zombici cez deň a budú potom šprintovať Feralovia a na noc by som čakal Nightmare. Ale toto bola jedna z takých vecí, že dobre, idem skúšať hrať Insane po dlhých rokoch, tak nemusím ísť do nejakého úplného extrému. Takže mi to takto postačí. Akurát niekedy som zaskočený tým, že proste príde Feral a zrazu začne panikáriť, utekať a potom si uvedomím, OK, však on není vlastne až taký rýchly. Dĺžka dňa 20 hodín. To by som znova na Insane obťažnosti nečakal. Neviem, či tu nebolo predtým 18, lebo viem, že raz som sa prihlásil a sa mi zdá, že do 4 som čakal, že by bolo ráno. Ale možno to som len čakal, ale už ráno bolo. Takže na Insane, keby som si ja nastavoval server, dal by som určite iba 18 hodín, nech je noc od 10. do 4. rána aspoň, hej. Toto je taký v podstate aký by letný čas. Ale keď je noc od 10. do 2. rána, to je letný čas, ale niekde v Dánsku. Damage, ktorý dáva player blokom 100%, nepriatelia 100%, Blood Moon 300%. Toto bude musieť byť dobre zabezpečená a podporená bejska. Lebo 300% dá, keď proste sa do toho oprie Demolisher, tak ten si len prdne, nie že vybuchne, len prdne si a tri bloky budú preč. Keď vybuchne, tak proste to bude jak po atomovke. Loot respawn 7 dní, to je dosť štedré. To by som na Insane obťažnosti nečakal, ale fajn, poteší. Toto by som čakal, keby išlo o server pre 100 ľudí. Hej. Keď hráč zomrie, iba stratí XPčka, stratí rúbsak a v podstate nič iné. No a označené sú airdropy. Toto ma ešte tiež prekvapilo, že toto tu je, ale OK, to je asi preferencia admina. Claim size. Myslím, že 41 blokov je default, čo je fajn. Nemám rád zbytočne veľké claim bloky. A dĺžka claim bloku je 30 dní. Ja si to rád nastavujem na 10 dní, že keď proste niekto na týždeň vypadne, tak má ešte nejakú rezervu. Ale nekonečná ochrana. Ale neviem, koľko claim blokov tu môžem vlastne mať. To som si nikde nevšimol. To som vlastne chcel teraz sa na to pozrieť, predtým, než sa lognem. No inak, čo som si tak všimol s modou, tak server má trošku lepšie menu. Je také viditeľné od tých obchodníkov. Väčší inventár.
A je vidno zombikom HPčka. To je taký, by som povedal, štandard. Okrem veľkosti inventára, to sú veci, ktoré boli v predošlých alfách, hej, bo nejaké alfa 16, tuším, tam bolo vidno HPčka zombikov. Dobre, tak. Skúsim sa opýtať, aspoň možno mi niekto odpovie. No a v podstate veľmi som nepokročil. Teraz mám voľné 4 skill pointy. O, výborne, 4. Tak to je dosť štedré. Čakal som 2, ale 4 sú fajn. 4 sú také logické, lebo keď si chce niekto postaviť veľkú budovu na jednom mieste, tak si dá 4 vedľa seba do takého štvorca. A niekto sa zase rozhodne spraviť si malú bejsku pri každom biome, hej. Hlavne solo hráči. A toto je v podstate zamerané na solo hráčov s tým, že si môžem zobrať viac questov. No. Takže môj plán bol, že si vlastne ten Skull Crusher nechám na trojke a budem viacej do defenzívy. Lenže nejak sa mi nahromadili body a potom som si povedal, no tak prečo nie? Prečo si neodomknúť Skull Crushera? Proste na level som nejak, že som si nevšimol, že dostávam levely. Nepotreboval som to hneď míňať. Tak som to potom spravil. Ešte stále nie som rozhodnutý pre aký armor ísť, ale asi to bude teda ten heavy. No, ale teraz znova mám 4 body a rozmýšľam, či to ešte nejak vydržím, lebo v podstate potrebujem koľko. Strength mám na sedmičke, tu na potrebujem 2 body, tu budem potrebovať 3 body, to je 5 bodov do kopy a 6. bod na odomknutie Skull Crushera na maximum. Čiže potrebujem 2 levely. Takže uvidím, keď sa dostanem na level 19 s tým, že by som nepotreboval míňať ďalšie skill pointy, tak možno Skull Crushera potiahnem rovno na maximum. Samozrejme budem musieť používať v helme mod na silu alebo cigaru, ak by som ju potom našiel. Ja som vlastne chcel ísť, aspoň odpíšem, že teraz keď viem, že môžem použiť viacej claim blokov, tak si skúsim nájsť nejaké dobré miesto u druhého tradera. Kde som bol, tu na je druhý rekt. A tu sa mi tak zdalo, že proste je tiež to celkom pekne rozpoložené, ale možno, že si budem stavať aj tu na ďalšiu bejsku. Ešte si pozriem, žádla mám dosť, pitiva mám dosť, takže môžem ísť na prieskum sem. A taký bude plán, ale zatiaľ si spravím aspoň tie questy tu, aby som vlastne v tomto úvodnom videu ešte ukázal, ako predošlý deň som si spravil asi 4 tier 2 questy. Ja v podstate rád dlho robím tie questy tier 1, tier 2 kvôli tomu, lebo ľahko sa tam dostanem do truhlice. Není zamknutá. Nerad plýtvam na začiatku body na lockpicking. Lebo ich potrebujem na všeličoho možné iné. A tak radšej volím si jednoduchšie questy. A radšej pôjdem do nebezpečnejšej oblasti, ako by som mal zdržovať s tou trojkovou truhlicou. Nepripadá mi až tak, že by som tam dostal nejak oveľa, oveľa viac, oveľa lepší loot alebo také niečo. Tu na inak v tejto budove som stretával toho vojaka hore, ktorého som len zhadzoval z budovy, hej, lenže teraz keď tu mám clear area, tak ho budem musieť zabiť. A tak mi nepomôže, že ho len shodím zo strechy, ale včera napríklad on spadol aj sám. Ani som ho nemusel trafiť. Neviem, či sa to potom zmení s vyšším levelom.
že tam nezačne spawnovať niekto iný, alebo možno, že sa rovno začne spawnovať zelený vojak. No. Na toto si musím dávať pozor, lebo občas, keď ich trafím, tak blbo, jak napríklad, že do nohy, alebo teraz, že som trafil niečo iné a trochu ich aj do pleca, tak oni sa zamotajú a keď sa zamotajú, tak sa dostanú bližšie ku mne. A to nie je dobre, lebo automaticky ide od nich rána potom. Ja si ich potrebujem držať na vzdialenosť toho môjho ťažkého útoku, aby som ich vedel dať do hlavy, niekedy takto sa otočím za nich, aby som im lepšie hlavu trafil. No a takýmto štýlom ja to volám, že tancujem so zombíkmi. Potom v podstate ešte využívam jednu vec, ktorá je v hre. Niekedy sa to odmoduje preč, že tí zombíci chodia vlastne jak po šachovnici. Ups. Oh, to bolo jasné. Takže oni, ak sú tu tie bloky, tak oni sa snažia ísť po tých blokoch. Že keď on by bol, napríklad zombík by bol tu, ja by som bol tu, tak on sa snaží ísť po tejto šachovnici takto ku mne. On nepôjde tou najkratšou cestou. To sa dá odstrániť modom. Ale ťažko povedať, že čo je potom lepšie pre hráča, pretože keď sa snaží ísť ako po šachovnici, tak sú ich pohyby viacej nepredvídateľné. No je tu zasa ten feral. No poď. To spadne sám. Takže predtým som sa snažil ho udrieť rýchlo, ale nakoniec to možno bolo aj tým, že spadal sám. Hej, vlastne v Lucky Looterovi nemám nič. Takže ten loot nemôžem nejaký čakať úplne úžasný, lenže ja v podstate potrebujem sa dostať len k workbenchi teraz, aby som si vedel vycraftiť buď kompletný set, alebo niečo, čo budem chcieť. No tak. Môžem ísť niekde na lepšie miesto. Dáme si kávu. Počkaj, pijem kávu. A s kávou ide hneď všetko lepšie. Našťastie už mám na sebe nejaké aj ťažké brnenie, takže tie rany až tak nebolia. Ale na začiatku by v podstate také dve rany od neho by mi zobrali celý život. Sa mi zdá, že väčšiu polovicu by života by mi zobral jednou ranou. A možno, že keby že som na hoľaka, tak mi zoberie všetko. Teraz mám v podstate ten jeden perk na... na tú prirodzenú odolnosť. A plus brnenie spraví dosť tiež. Takže vlastne ja sa ho takto snažím udržiavať, buď v omračení na zemi, uhýbať sa tesne pred jeho útokom, aby som šiel z jeho dosahu. A prvé legendárne veci. No a to ani neviem, skadeľ mi padlo, ale napríklad nemám toho Lucky Lootera. Hej, problém je v tomto. Workbench. Ako už som dosť toho počítal tých kníh, ale tieto workbenche mi nejak nepadajú. Ani neviem, ktorý skill ich odomýka. Som si hovoril, že či tam to nenahodím, ale v podstate na workbench potrebujem 10 kníh, takže 7 kníh ešte potrebujem prečítať. No, takže to si aj hovorím, že v tej ďalšej oblasti, kde pôjdem, tak snad nájdem tam nejakú knižnicu. A ešte tu mám jeden clear. Jak bez toho perku na loot, to strašne dlho trvá, kým tie krabice prehľadám. No a ešte, hej, pozriem sa na to brnenie, čo mám.
Takže mám Nomáda, to je, myslím si, že heavy, hej, heavy. Nomáda kvôli tomu, aby som šetril žradlo. Ako ja zase veľa toho na výber nemám, ale je to fajn. Vec, hlavne na začiatku hry, aby nebol taký žravý a taký chlastavý. Preacher je skvelé, skvelé brnenie. Wow.